Halo, halo, halo. Malo by to fungovať? Raz, dva, holé vajca. Je to peanuts. Peanuts. Dobře, ale jak sa na to dívam, potrebujem zmeniť rozlišenie obrazovky. Let's go, 92%, bam bam, awesome, Aha, premýšľam, či toto náhodou nemá byť. Je to otočené naopak, Hopa. Hop. Tak, toto by malo fungovať. Takže. Pif. A pif. Kanóny. Puf. Gangplank je ďalší dualista, ale dualistu nemáme tu mocný mech, ale je to aspoň mocný mech, no. Tak asi to rozbehneme s mocnými mechami. Ešte keby jeden tu bol. Hop, duelista tady. A rýchlo paľbu ideálne zohnať. Tohle. A druhá rýchlo paľba tu nit. Chcel som to tu. A najlepšie pre čarodeja by mala byť tá pestička. Pestičku nemôže. No. Tak, tohle. No. Poďme na to. Chýba nám tu ešte jeden mocný mech. A kto by to mal byť? Atrox. Nevidím ho tu. Tady je. A je to. No. Nech si ťa bude takto, kto chce. Ideálne by bolo, keby bola klapka. Rýchlo palba. Je tak dobre. Předmět získáš 2 obnovy. Na začiatku každého kola sa príjemný, ktorý sa tam nachádzajú, netreba v příští fázi budem mít jen 2 pozície na střídací, poté dostaneš 2krát. Šampioni, ktorí nemajú žiadne předmety, mohou po své smrti, netreba v příští šíře společných výběrech získáš druhou kopii tebou vybraného šampiona. Tam sú samé chobotiny. Ale nič, tak dáme toho Gangplanka. Vrhnu na ně všechno, co mám. Hopa hop. Tu zrobíme takúto šelemoc. Hopa hop. A ešte na ňom buchne na one. Tak, aj keď tam, aj tých 45, fajn. No. Rýchlo, než si luk sa nabije. OK. Rýchlo. Tak, krasota. 4 zlatky tam. Ďalšie 4 na ceste. A Gangplank. Na. It's... Pozerám, že ťažkú váhu by nám trebalo začať skladať. No nevadí, zoberiem ešte
srdce je Mocní mechovia sú fajn. Ale treba ich mať veľa. Aj keď vidím, že je tam karma. Karma je v pohode. Dobre, uvidíme, jak to dopadne. V každom prípade, let's go. Vidím tam dvojkového Traxa, celkom naklada. A vzadu... To je Solomon? Solom? Jak sa volá? Smolder. Dobre, vyzerá, že má smolu. Rýchlo. Jeden spell. Jeden auto, tak mal to hodne. No je blbé. To je hodne blbé. No, pozrime, že čo to tu vidíme. Teraz tu vidím samé fajnové veci, ty kokso. Toto je dobré, toto je dobré, toto je dobré, aj henten je OK. Robíme to takto. To som zvedavý, jak toto dopadne, keď som ich prehodil. Tak. Zajímavá. A na koho dal tomku? Na nikoho. Z nejakého dôvodu šetril mňamku. Dobre, ten sa začal starať o Lucigáňa. Rýchlo. Ale on je tiež 4 level. A on tam má tú kvapku. Kvapka znamená rýchlejšie ulty. Pekná animácia. A ja vyberám 2-4 tretí. Tretí znamená, že chceme kvapku. Ale Yasuo nám zobrali. Berme toto. Nech je sranda. Dvoch mám. Abo čo sa to deje. Vážne mi dali dvoch. Ja som máme tiež, takže máme tu 1, 2, 2. Ešte ku boku by mi trebalo. Obvykle ich stavam takto. Ale radšej, keď je tam aj Darius. Darius to nie. Opa. Tak a uvidíme. Dobre. Tu vzadu tí dvaja krakeni. Útoky je 20 poskytujú na štístnovanie sa bonusov vo výške 3%, útočné poškodenie po prodejní 20 útoku získa 40%. Toto nám ešte mohla naložiť. Ale žiaľ, je len jednotkovo. To sa mám. Čož nestačí. Zig je strateg. Strateg je aj Ryze, pokiaľ dobre pamätám. No, Zig. Ten Zig. Janu, Jervana, Rizeho. Jervan a Ryze je naprdal. Jervan je cool. A tiež je mocný mech, lenže stratéga by som mal tým pádom len jedného. Tam asi nie je predník. No. Bojuj. Tak. No, sme dali dole. Oni nám pri dvoch. Tak. Krasota. To sú moje toto? Peňažky, mokré peňažky. No. A Lucian konečne dvojkový. A plus veríme tomu, že nám teraz príde čo? Čo? To hlavné, najdôležitejšie, tak kvapka. Hen tu pre seniora. No, kvapovačka nám zrobí veľké veci. Peaches.
Ne, ne. Katka. Jak se snaží. A neprišlo nám, čo som chcel. To je dobré pre Dariusa, ale Darius to není. Juhu. Konečne mám aj dvojkových. Môže to byť takto a môže to byť takto. Tak, toto môže byť. Neviem, čo som tam mal. Vysoké přepětí, získal 20 vysocí útoku 10 síl, schopnosti 15 do 6 útocích, hodnota zdvojnásobí útoky 15. To tam vôbec není. No, ohnivý prodej. V každém kole ukradne z obchodu jednoho náhodného šampióna v cene až 3 zlatiakov. Získal menší duplikátor šampiónu, po dosažení eventu netreba. Tvoj tým získa 1% koľkosti útoku 15 zlatiakov v každom kole. Tvoj šampión, ktorý začína boj ve středu předný řady, získa 15 keď zvýšení poškodení 15 maximálne mu zdraví. To je pre Yasuo, to bereme. To bereme, dáme tam na začiatok Uldira. Hopa, hopa. Hop. Katku vyhodíme. A vezmeme Dariusa, to vidím. Darius je fajn. Tým pádom robíme meč. Lucína už mám dvojkového, takže ideálne vývoje sú. Jak ich tam Zik bije vzadu. Jak ich tam pobil z mrdeček. No dobre. A tu nemám tú kvapku dorobenú. To je tak trošku problém, ale všetko sa dá zvládnuť však. Lenže toto nie, tu je problém, bez tej kvapky sa strašne pomaly nabíja mana. A Lucian je len základný, jeho by trebalo vymeniť za čo? Za synu Jervana. Za Jervana, to by bola topka. Dobrá, krasota. Tak, čo ty na mňa skúšaš moju taktiku? Na. Není tu nič, čo by som potreboval. Tu je Zig, ale to je také. Pade. No, mocného mecha tu nemáme a mentora tiež nie. Takže vyberáme predmet. Predmet by bol ideálne opasok alebo kvapka. Tam je Zig s kvapkou. O bože, to je dokonalé. Kvapku by som chcel. Zig s kvapkou, let's go. Tak, krasota. A ešte dvaja. Čom ich dáva po dvajach, po dvoch? Příštích 4 společných výběrech získáš druhou kopii. Aha. To je pekné, len škoda, že som si to neprečítal skôr. Tu je Kuboku. Kuboku je vlastne náš tretí. 1, 2, 3,
Máme troch ešte Rajzereho a môžeme vyskladať mentáloch so Zigom vzadu. Celkom vyzerá, že si ide bomby. No ako nečakal som od neho, že až tak si pôjde bomby, lebo krásne gmuje na to, že je 8 zlatkov ven. Ale dáva aj plošaky. Sice nedáva nikomu obranu, to je také. Ale kto by potreboval obranu, keď nebude existovať, že? No vidíš. To je... Asi idem proti nejakým slabkom teraz zo spodnej časti tabulky, no jasné. Čože je skoro všetko každý. No. Aha. Opa. To je strašný spal pre Dariusa. 45 protivníkov, no a Polia získa nepřátelé okrunu. Zvýšení poškození. Robím mu toto. No a tu by som prehodil, respektíve vyhodil asi Zaga. Ale Zag je ťažká váha a neskôr som chcel ťažkú váhu a mentáloch. A tu je jeden mentál. Trojkový Atrox. Ako základný champ, ale chápem sa. Vyzerá pekne. Tu je ten Solomon, čo máme Salomon. Ten, čo má minulé, ale rozsekol. No, a teraz sa budeme snažiť o mečik. Potrebujeme mečik, brdenie, rýchlo palbu. Alebo opasok. Ja si nevyberám, ale chápeme sa. Uvidíme, čo z toho vznikne. No, tvoj šampión, ktorý začína bojové středu, přený zjadí, že 105% zvýšení poškodení, maximálne zraví. To možno aj pre Dariusa by nebolo veci. Opasok máme, rukavice nám absolútne netreba. Čakal som mečik. Predáme ho. Predáme. Tak tohle si užij. No. Opasok a ručička. To taká není. Tak čo to bude? No. Ojha, teraz dostal one. Darius teraz dostal dobrú bombu. Tá ich ahry je celkom namakané. No ale pekne aspoň zrušil trošku one dimičovanie. A konečne záživa. Tvoji šampióni vybavené, lebo oni predmetom získajú 80. Začiatek boja až šampiónu s maximálne jedným predmetom získajú najbližšieho 45 zlaťáku, netreba našu opas, tesák, blabla. No, piesnici, zbytečne dlouho hula, magicky nič. Získaš zlaté vejce, toto tu je topka. Pretože máme 1, 2, 3, 4 šampiónov. Tak. Bohužiaľ to musím nechať takto, lebo úrok tam je 5. A sériu výhier prehier, to je mizeria. Keď si všimneme, že mám tam len mecha na jednotkovej úrovni. Tento už mám aj vyskladané. Pekné. A tam vzadu je len Rize. V každom prípade ten Yasuo robí môj muzikový problém a to sa oplatí. Dobre, on zrobil to, čo ja. Ťažké váhy a mentory. No ale tak aspoň sa bijeme o rovnakých a tiež má fullku.
Tvoj tým získa potenciál zvyšenie poškodenie pomoci. Darius. Síla nade vše. No, nič moc tu akože. Čo, ďalší taký istý. No. Aspoň jedného, keby sme dali dole. Tak, dostanem taký damage. Škoda. Ešte jedného dole a zase menší damage. Tak som dostal 3, no nevadí. 2 plus, neviem, 4. A som vyberal si super. Ťažká váha, to by sa mi zišlo. A mentor resetuje. Tu je Ryze. Aha. Super. Vyrizal som sa. A nechťa som zobral Dariusa. Darius. A ešte bude mať večer. How. Akcelerace. Rtuť. Oho. Připrav se. Ladder. Smola. Ten mi to posral. Typek, tento tu. A Ryze, že tu není, to ma štve. Tak tohle si užij. Tohle nebudou mít radost. Monstróza! A Lulu potom vymeníme za niečo lepšie. Títo trojkoví blázni, to je šialené. Toto je šialené, tí trojkoví. Ej, aha, vygumoval ma. Udires. Tenhle boj jsem si vybral. Opovaž se znova vstát. No dobrze.
dostal nakladačku. Ne. O, teraz bomba. Prečo tam mám Lucigana? Dobre, nebudem posledný, ale aj tak. Rizaho mi šlohli asi. Tu tohto čuráka musím vymeniť. Rice. Dobre, a teraz asi prehrajem, ale nevadí. Vymyslíme to takto. Lucigáň, Zeke, tento tu, extra. OK, musím to prerobiť. No uvidíme na mentáloch. No, takže Zeke preč, Lucigan preč, tohleto preč, tohleto preč a dáme si tam tohleto, tohleto a tohleto. Možná neuspěju, ale nevzdám se. Teraz keď prehrajem, tak je finito. Tenhle boj jsem si vybral. Konečně můžeme prokázat svou odvahu. Svoboda čeká. No. Hopa. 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 Trebalo by mi Jaše, aby menil som za Kurmava. Následuj můj hlas. No, je strašne pomalá. OK, finito. A o 6. Celkom dobré umiestnenie, ale katastrofa akože. Katastrofa. Dobre, na teraz stačilo.